Dneska jsem tady s inženýrkou Evou Lalinskou, která je srdcem slovenské arboristiky. Tak já bych se tě, Evi, nejdřív zeptala, jak jsi se k téhle práci dostala. Ja som predstavil. Tak k arboristike som sa dostala takou trošku obklukou alebo k takému neznámemu odboru cez moju úvodnú prax v rámci mestskej správy alebo teda verejnej správy, kedy som ako absolvent záhradnej architektúry nastúpila na miestny úrad v Bratislave. A také tie prvé poznatky s arboristikou boli prvé začiatky aj ISI Slovensko, ktorá pôsobí na Slovensku ako arboristická asociácia. A vtedy sa vlastne rozbiehalo aj ich také pôsobenie v rámci arboristiky na Slovensku. A také tie moje prvé poznatky s týmto odborom boli práve ako taký neznalý úradník, ktorý bol touto prácou od prvého dňa nadšený a fascinovaný. Ale bolo to pre mňa úplne neznáme, takže som vlastne postupne cez tú úradnícku prax a pôsobenie prišla na to vlastne, čo všetko arboristika zahrňa, čo všetko sa musím naučiť, čo som absolútne nevedela, že takto funguje a ako sa vlastne dá o mestskú zeleň starať aj po tejto stránke. Čiže to boli vlastne aj začiatky arboristiky na Slovensku, lebo vtedy to bol ešte neznámy odbor. Já předpokládám, že je to známá informace a mohla bys nám představit ISU Slovensko? ISA Slovensko je združenie, ktoré pôsobí na Slovensku ako taká záštita celej arboristiky a združuje vlastne aj odbornú, aj laickú verejnosť, ktorá vlastne má záujem o stromy, o starostlivosť o stromy a zároveň aj vlastne odborníkov, arboristov, ktorí sa majú záujem vzdelávať v rámci tohto odboru, certifikovať. Pripravujeme školenia, semináre, odborné konferencie alebo teda aj spolupráce s inými asociáciami alebo združeniami a organizáciami pôsobiacimi na Slovensku alebo aj v rámci Európy. Teda našimi partnermi sú rôzne organizácie, ktoré celú túto prácu ako keby scelujú dokopy. Tvojí hlavní obživou je práce ve společnosti Arborvita, jestli jsou moje informace správné. Mohla bys nám něco říct o téhle společnosti? Naša spoločnosť je arboristická firma, ktorá je taká, teda zahrňa takú komplexnú činnosť od posudkovej činnosti až samotné ošetrenie stromov, výkon teda stromolezeckého ošetrenia alebo arboristického ošetrenia stromov, vysadby a takisto teda aj výruby alebo teda celkovú starostlivosť o stromy, komplexnú teda meritku. Takže ty jsi začínala na městě jako úředník a přišla si do soukromého sektoru. Máš teda skvělou možnost porovnat ty dva světy. Co tě zajímalo a co na té první a proč jsi vybrala práci v soukromé firmě? Na jednej strane má to aj teda, viem to porovnať, ale aj veľmi prepojiť, pretože tá úradnícka prax, ktorú som mala na začiatku, mi veľmi veľa dala po tej odbornej stránke v rámci legislatívy, v rámci všetkých tých aj spolupráce s tými úradmi, ako fungujú, ako sa v rámci tejto práce orientovať a vlastne je to veľké prepojenie na túto už teda súkromnú prax, ktorú alebo teda tú prax, ktorú vykonávam teraz. A na porovnanie je to asi sice veľmi podobná práca, ale diametrálne odlišná, čo sa týka prístupu. Ja vidím tú prácu tak ako keby na jednej, ako keby z polovice, že vlastne vidím aj prácu tých úradníkov, ktorí musia vlastne rozhodovať o tom, čo robia a ako to majú zabezpečovať, ale potom vlastne z pohľadu toho dodávateľa je to úplne iný pohľad. Ja som tak niekde na polovici, takže vidím tie obidva tie vstupy do tej zákazky. A myslím, že ten úrad mi veľmi veľa, alebo teda tá úradnícka prax mi veľmi veľa dala, ale určite táto moja súčasná práca ma oveľa viacej náplňa, oveľa viacej baví, oveľa viacej viem aj veci pohyňať dopredu, riešiť k úspešnému koncu. Dneska jsme se tady sešli na zkoušce slovenský certifikovaný arborista pozemní pracovník. Mohla by si trošku shrnout, jak vlastně tady ta zkouška na Slovensku funguje? Túto skúšku ISA Slovensko robí od roku 2019. Sme certifikačným strediskom certifikačného programu Český certifikovaný arborista, Slovenský certifikovaný arborista. Je to základná úroveň skúšky, ktorá teda môže mať ďalšie stupne, stromolezec, plošinár, alebo teda až po konzultanta.
My ponúkame túto prvú základnú úroveň ako takú najžiadanejšiu, alebo z nášho pohľadu je veľmi dôležitá v rámci celej praxe aj tejto odbornej práce, nakoľko teda veľký záujem o túto skúšku je zo strany úradníkov, zo strany práve samospráv, ktorí majú týchto odborných pracovníkov a potrebujú mať tú určitú odbornosť v rámci tejto problematiky. Ale takisto aj veľmi veľa záhradníckych firiem, ktorí svojich pracovníkov práve potrebujú preškoliť a mať ich odskúšaných, že naozaj vedia pokryť túto základnú, čo je výsadba a rez, túto základnú činnosť v rámci tej svojej firmy. A ako ISA Slovensko túto skúšku robíme od roku 2019, ponúkame ju z pravidla 1 až 2 krát ročne, ale ten dopyt je veľmi veľký a záujem sa zvyšuje, takže určite budeme rozmýšľať o tom, že sme ju rozšírili, tú ponuku mali častejšie tej skúšky. Kdyby se směla nějak, nebo kdyby měla charakterizovat dnešní Slovensko z pohledu arboristiky, jaké vnímáš, že jsou největší výzvy v tom našem oboru? Porovnať možno, že od tých mojich začiatkov tej praxe, kedy som na tom úrade robila a tá arboristika bola veľmi neznáma, tak každým rokom sa určite to povedomie zvyšuje, určite sa veľmi posúva aj tá odborná práca na verejnej zeleni, ale stále sú tam akože určite veľké rezervy. A myslím, že tá arboristika má veľmi veľké kapacity v rámci ešte stále toho ošetrovania jestvujúcej zelene, správy parkov a hlavne tých starých stromov, ktoré v tých mestách sú. A možno, že nie len na úrovni tých veľkých miest, ale hlavne menších obcí, kde tie stromy sú naozaj odsúvané na úplný okraj celého záujmu, lebo tie obce majú určité problémy, s ktorými bojujú a tie stromy naozaj riešia iba keď sa týka nejakých havarijných stavov a majú tam tie stromy krásne, majú ich staré, pamätné, naozaj hodnotné a neviem, možno veľakrát o tom ani nevedia. Potom je to starostlivosť hlavne o stromy na cintorínoch a pri kostoloch, ktoré sú takisto veľmi hodnotné a stále to povedomie je tam veľmi, veľmi nízke v rámci tej správy. Takže toto je veľký priestor, ešte stále to aj vidíme medzi ISE ako medzi arboristami, že tam stále sa ešte musíme veľmi ďaleko posúvať. Se to dotklo už párkrát, jak vypadá vlastně vaše práce s veřejností? Teď nemyslím odbornou veřejností, ale prostě v podstatě taková ta propagace oboru mezi laické občany. V rámci ISI je to možno taká tá činnosť, čo som teda na začiatku nespomenula, že veľa sa snažíme spracovať aj s legislatívou, keď je možnosť tak vlastne vstupovať do legislatívnych zmien. Takisto máme nejaké propagačné letáky, ktoré sa napríklad práve o tých starých stromoch pri cintorínoch, kde sa urobil propagačný leták o dekapitácii stromov, ktorá bola veľký problém v minulosti, stále je, ale teda aj sa myslím, že podarilo ho trochu dostať do povedomia. Stále posúvame sa v rámci tých regiónov s tými našimi členmi, s tým, že oni komunikujú s tými úradmi, alebo teda je to taká tá každodenná prax, že komunikujú so zadávateľmi tých prác, vysvetľujú im ten správny postup, správny prístup k správe zelene a takto možno, že ich nejako postupne sa snažíme ako keby vychovať a naučiť ich. Že v rámci spolupráce, dlhoročnej spolupráce s nadáciou Ecopolis spolupracujeme na ankete Strom roka, kde vlastne sa propagujú staré pamätné stromy. Táto anketa funguje vo viacerých krajinách, alebo teda celoeurópsky. A tam vlastne spolupracujeme s nimi na týchto víťazných alebo aj nominovaných stromoch, že ponúkame arboristické ošetrenie týmto víťazným stromom ako aj cenu, ale aj ako takú podporu. Tam sa robia vlastne v rámci týchto ošetrovaní vlastne ako keby prezentácie tej našej práce. Robí sa spolupráca s základnými školami, s občanmi a tam sa vlastne urobí taký okolo toho event, ktorý spopularizuje aj tú samotnú anketu, ale aj našu prácu. Když se zkusíš podívat do budoucnosti, kde si myslíš, že bude arboristika na Slovensku za 50 let? Tak ja dúfam, že tie stromy naozaj že budú pre ľudí veľmi dôležitý faktor, ktorý okolo seba budú vnímať ako pozitívny prvok, lebo žiaľ sa s tým stretávame, že nie vždy ich chápu ako niečo, čo je pre nich aj veľakrát nie je ani krásny pre nich strom, veľakrát ho vnímajú iba ako obťaž alebo ako niečo, čo im prekáža a riešia to ako problém. Akože my stromy vnímame ako niečo, čo je krásne vo všetkých svojich formách,
či je to starý strom, či je to dokonca aj torzo. Ale ľudia vnímajú veľakrát stromy iba ako problém, ktorý treba riešiť a ja myslím, že teda zeleň celkovo by sa mala vnímať ako veľký prínos pre nás všetkých. Ale myslím, že toto už sa veľmi mení v ľuďoch a naozaj, už, ako si užívajú prírodu, tak si užívajú aj to mestské prostredie a tie stromy vnímajú ako veľmi veľkú pridanú hodnotu toho prostredia. Tak ja dúfam, že teda stromy tu budú oveľa vo väčšej miere, ako sú, povedzme, stavby, ako sú projekty, ktoré dnes tú prírodu nám skoro uberajú, ako dávajú. Jak vnímáš při té práci, kterou děláte, vliv klimatické změny? Na jednej strane je veľký dopyt po práve výsadbách, kvôli tomu, že to je priamo spojené, treba sadiť stromy kvôli klimatickej kríze, to je skôr taký, akože teraz taký fenomén. A na druhej strane my to vnímame, ako sa vlastne realizujú tieto jednotlivé práce a neviem, či to je možno, že taký môj vyslovene laický pohľad na to, lebo ten problém je tu krátkodobo teraz, ale vnímam to, že úplne inak sa tie stromy žiaľ po tej výsadbe správajú, ako to bolo možno, že pred pár rokmi. Tie extrémy, ktoré prichádzajú, toto leto, čo bolo vlastne napriek tomu, že jar sa ukazovala krásna, bolo veľa zrážok. Celkom akože prospešné prostredie pre aj nové výsadby, tak prišlo leto, ktoré úplne tie aj staršie výsadby, aj staré stromy úplne vyčerpalo a budeme sa asi musieť s tým nejako naučiť pracovať, lebo naozaj tie stromy majú veľký nápor toho, čo im to počasie a tá klíma prináša. Kdybych se tě zeptal na tvůj oblíbený strom, máš nějaký druh, nějaký kultivar, který vyloženě je ten tvůj? Breza, odjak živa, breza. A pritom sa stále stretávam viac a viac, ako breza každému vadí. Či je alergén, či z nej padá všetko, ale breza je pre mňa taký strom, a asi ja si pamätám úplne, že od malička mi ten strom veľmi tak lahodil aj celkovým takým tým vzhľadom, habitusom, aj ten názov sa mi strašne páči a latinský je úplne krásny. No a když by si měla dát radu někomu, kdo teď na Slovensku vstupuje do oboru, co by byl tvoje motto pro nového adepta arboristiky? Myslím, že najviac by sa mal teda venovať, lebo veľa ľudí začína s arboristikou tým, že idem loziť po stromoch a idem rezať stromy. Tak to oni nazývajú, ale teda ošetrovať, ale myslím, že by sa malo práve tým vzdelávaním začínať a ten odbor mal začínať tým vzdelávaním a čím najviac vedomostí a potom až sa začať stromom venovať po tej praktickej stránke. A ja myslím, že tí ľudia, ktorí s tým začínajú, už sú tak pozitívne nastavení na tú prácu, že to nadšenie im nechýba, tak aby im zostalo, aby hlavne tá spolupráca s tými zákazníkmi vydržala na takej úrovni, aby ich to neodradilo veľakrát. A tak myslím, že to nadšenie a neustále vzdelávanie v tomto odbore. Ja sa vám moc ďakujem. Ďakujem.